Ja potrebujem meniť formu a postupovať a niekam sa dostávať, lebo inak by sa mi to zdalo nudné, alebo že to robím na schvál, alebo na objednávku. Chápeš? Tak ono sa to nejak vyvinulo samo. Akože môj život prešiel nejakými zmenami, tak som sa presťahoval aj do nového ateliéru a tam som niečo vyskúšal, nejaké veci, ktoré ma vtedy napádali a bolo ich veľa. Jak som ich skombinoval a vznikali také tie malby proste totemov, na ktorých pracujem teraz. Tak si hovoril, že to som zmenil estetiku, ale mne to prípada, že to nadväzuje na nejaké moje staršie práce, možno ešte zo školy, alebo neviem, na tie abstraktnejšie. No, lebo využívam viac aj olejový pastel, oil sticky. Chcem to mať také kresebné kvôli tej ľahkosti, že keď kreslíš, keď ja kreslím takým uhlíkom veľkým, tak to má nejaký taký hrubý sochársky nádych a proste aký šmrnc a chcem, aby to mala aj tá malba. Takže ešte je to ďaleko od toho ideálu, ale tá technika toho pastelu mi to pomáha nejak ako docieliť a je to asi aj kresebnejšie, ale zároveň niektoré zase prevrstvovávam. Tak asi niektoré tie jednoduchšie sa snažia podobať na tú kresbu a niektoré sú viac premalované. Niekedy si hovorím, že to neznášam a niekedy ma to baví. Vieš? Takže teraz ma to baví v tom, že je to úplne taká forma, ktorú som ešte nikdy v živote nepoužil. Samozrejme, milióny umelcov robilo lightbox, aj nejaké hlavy, ale tá korytnačka v tom dobre funguje. Je to proste nejaké ozdobné umenie, čo ma tiež baví. Mňa bavilo už na škole pracovať s nejakými tematikami toho Bauhausu, ten Schlemmer a tak. Jak som to aj spomínal v texte, Zuzane som to hovoril a ona napísala podľa toho ten text k tejto práci. Že nejaké interiérové, dekoračné dielo môže byť podľa mňa celkom zaujímavé. Že už sa to tak vyabstrahovalo cez kresbu a malbu až do tohto, že malo to nejaký postup, tak to nepovažujem za úplne nejaký gíč alebo niečo nepotrebné. Skôr naopak. Sú to nejaké veci, ktoré vnímam a sledujem a bavia ma a zaoberám sa s nimi, tak sa to prenáša aj do tej tvorby. Je to spontánne. Je to taký odraz doby a je to ešte na jednej strane aj nejaká, ikonografia, dá sa povedať. Ak si spomenul tých fighterov, tak to určite sú ikony a tieto veci mi iba pripomínajú moje detstvo. Ja siaham len po veciach, ktoré ma zaujímajú úprimne a ktoré sledujem a preto to používam. Jasné, ale tak to má každá hudba. Tie attitudy, tak to ťa nakopne. Prídeš ráno, vstaneš, pustíš si hudbu a mám rád aj také, že elektro 80 rokov som teraz objavil, že Freestyle sa to volá, taká kapela. To je bomba. A to som našiel cez, že môj obľúbený fighter to má ako nástupovku. Takže rôzne veci ma nakopnú. Niekedy to mám aj spojené presne s tým, že vidím on, jak je na workoute a cvičí do tej hudby, tak si hovorím, že wow, to je fantastická energia. A niekedy, keď si pustíš fakt nejaký metal alebo nejaký tvrdý rap, tak to ťa tiež takto nakopne. Hoci čo, vieš? Ja som sa sám nejak k tomu dostával a nejak som sa učil o tej móde a zároveň, ak som chodil na Umprumku, tak tam boli aj modný dizajn a pozeral som si to, takže každým krokom, jak keby som sa dostal k tomu, k vzdelávaniu normálne, že nevyznal som sa tam, som sa obliekal jak z koša až k tomu, že ma zaujímali takéto veci, tak nikdy nie je zlé, keď sa nejaké dielo šíri na tričku, podľa mňa to už je také, asi to škodí len nejakému Manetovi a Muchovi a týmto veciam, ale keď s tým už pracuješ cieľene ako ja, tak je to o niečom inom. V septembri som mal výstavu v New Yorkskej galérii na Manhattane Ashes on Ashes. Taká bola to group show a vystavoval som tam jeden obraz a nejaké sochy a tie sochy som práve ešte predtým dotváral v Brooklyne s firmou Unique Board, ktorí ma oslovili na to. Boli to tiež takéto hlavy, len boli z epoxidu a vytvoril som tam z toho dokopy takú inštaláciu. A v podstate ostatné tých 20 dní, čo som tam bol, tak som mal sightseeing a voľno.
Takže prvé týždeň a pol som pracoval a potom voľno. A potom som šiel do LA a tam som už bol pozvaný na rezidenciu k zberateľovi, on mal ateliér, na konci bola výstava, ale za 3 týždne som musel namalovať proste dostatočný počet obrazov, tak som tam namaloval nejakých 15 vecí a vznikla z toho taká séria LA hlav. Videl som takého týpka, ktorý mal vytetované holú hlavu a mal vzadu vytetované to logo Dodgers. Proste toho klubu LA a je to také kultové, tak sa mi to zdalo fajn to použiť a urobiť z toho akú sériu, pretože ja vždy pracujem v sériách a vždy si môžem urobiť aspoň nejaké kombinácie z toho a každý má trochu inú náladu a každý si v tom môže niečo vybrať z toho. No. Vieš? Umenie je úplne iné. Oni tam nemajú takú, že núdzu, z ktorej tu ľudia v Európe čerpajú, podľa mňa. Akože taký ten prístup existenciálny. A oni tam majú skôr také, že livina vida loca, že farebné veci, malby, bezstarostné, niekedy až príliš vágne. Takže to by som povedal, že je rozdiel medzi Európou a Amerikou. Snažím sa približiť ľuďom, pretože vlastne to ma aj fascinovalo na nejakom umení vlastne socialistickom, že ono malo byť blízke ľuďom, že to mali vedieť odčítať z toho, ale nakoniec je z toho taký paškvil, takže no. Tak ja sa snažím nejak inak vykročiť takto k publiku.